ale značí pozitívny vstup do presilovej hry. A je zároveň druhou presilovkou hostí v dnešnom dueli. Svitana. Svitanová prihrávka, toto je gól, ktorý strieľa Oleksandr Peresunko. Tak predsa len sa ukrajinský šutér dokázal presadiť aj v dnešnom dueli. Je to jeho 18. gól v 12 zápasoch. Zase, že to ale také vážne nebolo. Každopádne teraz sledujeme ďalej priebeh hostujúcej presilovky. To je Peresunko. Na modrej hľada voľného spolurača. Nastrelený púk a Peresunko strieľa svoj druhý gól v zápase. Tak ak som na začiatku duelu spomínal, že Peresunkovi na gól stačia priemerne 3 strely. Ak hostia ešte chcú nejaký ten bodík získať, chcelo by to. Strelí ten tretí gól, čo najrýchlejšie, no a to sa im darí. Tak povediac koncom, mojimi slovami, no a trojgólový strelec sa zdá, že bude aj na hostiúcej strane. Počkajme si ešte